Ahojte, volám sa Emily, pochádzam z Paríža a toto je môj dnešný outfit. Tak na stage prišla Kiara. Nebola to Emily. Presne, toto je tvoj štýl. Strašne ti to sekne, vyzeráš až sexy. Kiara nebola ako Emily, bola to ako Kiara. Na mňa, ako na Emily, ktorú si ja predstavujem, je to málo farebné, že by som iné možno farby na teba zvolila. A vzorov je tiež málo. Čelenka sa mi do Francúzska hodí, ale skôr je to taký ten štýl kabaret. Ja som čakala od Lucie, že aj keby tam nič nevidela, takže určite niečo povie. Takže vôbec ma ona neprekvapila. Proste presne vyzeráš ako z Moulin Rouge, ale je to Francúzsko. Ale není to tá Emily, čo by som čakala. Do seriálu, kde vystupuje Emily, by ťa podľa mňa neobsadili. Si proste taká Kiara z Bratislavy. Lucia sa bojí, že prehrá, takže určite začala hrať. Hovorí sa, že najlepšie nakoniec, ale toto určite najlepšie nakoniec nebolo. No, ale ja tam vidím stále ten Moulin Rouge a večerné a také iné. Aj si bola? Hej? Bola som pri. Bola som pri, mám tam fotku. Neviem, či je Lucia taktička, ale z toho, čo vidím, tak asi áno. Mne, neviem, či to príde z kabaretu úplne. Mne sa tá čelenka vôbec nepáči, ani nehodí k Emily. Mne by sa skôr hodila nejaká baretka, nie, asi klobúk skôr. Tebe na ten vysoký cop klobúk? No však nedala by si si. Cop by si si nedala. Tak ale všetci ste mali rozpustené vlasy a no, ja myslím nemám si, že vlasy, je to... Takže... No to vlastne ty si mal dať parochňu, aby si mal rozpustené vlasy. No. A myslím si, že je ten cop iný, takže ja si myslím, že som iná, takže podľa mňa... No každý z nás je iný, takže... Kiare chýbali farby, vzory. Bolo to veľmi jednoduché. Ja som určite nechcela vyzerať ako papagaj. No podľa mňa to nesplňa tie podmienky Emily, ako sme mali zadanú tému. Myslím si, že asi si málo pozrela Emily, pretože inak by si toto nepovedala. Teraz to nemyslím zlom, že ty si, že nič, vieš, ale... Jasné, však ty si pochopila inak tú Emily? Mm-hmm. Ja tiež inak. Na rozdiel od Kiary, ja by som vyhrala určite casting na rolu Emily in Paris. Kiara, za mňa má tvoj outfit elementy, ktoré sú vhodné, ktoré pekne pripomínajú túto reláciu, túto tému. Sú nimi rukavy, tie sú podľa mňa super, presne dobrý vrstviací kúsok, dalo sa na to ešte podľa mňa aj zo dve vrstvičky dať, možno nejaká košela s krátkým rukávom, alebo teda taká tielkovaná, to nejaká vesta, viem si to predstaviť nejak takto nakombinovateľné. Slabinami tvojho outfitu sú podľa mňa tie šaty, neviem. Sú mi také o ničom, sú mi jednoduché, možno keby je tam opasok, keby je tam nejaká vrstva, možno keby z vrchu tých šiat ti ide nejaký zaujímavý golier, to by tam vedelo dodať nejaký šmrnc a nemuselo by sa to robiť s rovnatými perlami, ktoré pre mňa v tej kombinácii čierno-červenej sú trošku také klišé a neúplne hodiace sa tam. Kabelku a topánky si tiež viem predstaviť nejaké výraznejšie. Toto je za mňa trošku taká nuda v rámci tých doplnkov a tiež poviem, že možno radšej než kvety, keby máš inú tášku alebo naozaj iný ten doplnok. Ten fascinátor si nemyslím, že je mimo, ten by tam kľudne mohol ostať, ale v podstate slabinou sú pre mňa tie šaty a tie doplnky. Kiara to mala podľa mňa veľmi ťažké, keď ju aj porota doskritizovala. Dosť sa to ťažko počúva. Akože ja som úplne v pohode, ja som kritiku prijala a je to predsa ich názor. Idem od hlavy, fascinátor, tiež som teraz nad tým rozmýšľal, že vlastne akože veď dobre, akože bolo by to taký ten úled, ale fascinátor, keby si si to dala, že sa inšpirujeme k seriálom Koruna, že sme na britskej pôde, tak že super. Do Emily si myslím, že toto by asi potom to kostýmová výtvarnička nesiahla. Perly mi prídu takým prvoplánovým, klišé, akože áno, presne, že klišé, francúzsky element. Veľmi sa mi páči tie rukávy, to je naozaj že skvelý základ. Na tom sa dalo naozaj postaviť. Na to už len keby si bola dala naozaj na tenučkých ramienkach, také spustené nejaké flitrové áno, dlhé šaty. No super, máš outfit. Bola by si jak z rozprávky, hej, že proste úplne
presne by to chytilo ten feeling, tomu nejaké sandálky alebo aj čižmy, bolo by to fajn. Kiarin outfit šiel za mňa trošku do takého vianočného klišé, to červenou farbou, tými perlami. Najlepšie sú asi tie rukavy. No neviem, není to úplne dobré, ale baba zlatá, tvár pekná, dobre sa vydá, obliekať sa až tak možno nevie, ale 5 bodov. Kiara, tak toto mohlo dopadnúť naozaj oveľa lepšie. Mal som od teba oveľa vyššie očakávania. Tento outfit je takým trošku akože francúzským prvoplánom a tie veci tak spolu úplne nefungujú a hlavne nechytila si ten feeling a ten štýl Emily. Mne je to len na 3 body.